Oco, už si niekedy dostal facku s Peťakom? Prečo? Tak tam nestoj. Poď ku mne a neťukaj do mobilu teraz. A na budúce, čo si necháš doma auto a pôjdeš busom, stráž si čas. Neutekaj na zastávku na poslednú chvíľu. Vieš, koľkokrát sa stalo, že niekto utekal na bus a spadol? A v žiadnom prípade nenastupuj, keď počuješ výstražný tón zatvárajúcich sa dverí. Ešte nejaké ďalšie pokyny? Stoj na zastávke, ktorá je na znamenie tak, aby ťa šofér autobusu videl. Musíš mu ukázať, aby zastavil. Ale veď ja nemám lístok. Veď netreba, stačí ti mobil. No tak mám ho mať v ruke, či nie? Máš, ale len na lístok.